Predtým, ako si dáte takúto masku na tvár, nezabudnite na tieto 4 veci. Ja dnes použijem masku z Notino. Mám tu rôzne druhy. S retinolom, niacinamidom, bublinková maska s alantoinom, s ceramidmi a nesmie chýbať vitamín C. Ja dneska použijem túto hydratačnú masku. Ako prvé použijeme toner. Maska bude mať lepší účinok a výživné látky z masky sa dostanú hlbšie do pleti. Maska je takto pekne poskladaná. Takto si tú masku musíme rozbaliť. Má úplne iný materiál, ako sme zvyknuté. Na tej maske sú už takéto výrezy. Si tú masku môžete rovno takto prispôsobiť. Ale väčšinou tu pri tom nose to odstáva. Odstrihneme a pricucneme na pokožku. Masku si napravíme tak, aby sme ju mali úplne pricucnutú ku pleti. Zvyšnú tekutinu nikdy nevyhádzujte. Môžete ju použiť na tvár, alebo si ju môžete takto dať na pokožku. Je to niečo ako sérum, takže by to bola naozaj veľká škoda vyhodiť. Dajte si pozor na to, aby ste masky s takouto aktívnou látkou, ako je retinol, používali iba večer. Retinol je látka, ktorá obnovuje pokožku a tá je potom citlivejšia na UV. Inak ja som netušila, že Notino má takéto vlastné masky a tiež majú aj vankušiky pod oči. Určite si ich hoďte do košíka, sú za perfektnú cenu a efekt je rovnaký ako pri drahých maskách.